Na Slovensko od vypuknutia konfliktu prešlo z Ukrajiny viac ako 90 tisíc ľudí. Za posledných 24 hodín do piatkového rána prekročilo slovensko-ukrajinské hranice viac ako 11 tisíc utečencov. Situácia na hraničnom prechode Ubľa Malý Berezný bola vo štvrtok popoludní na slovenskej strane pokojná. Cez hranicu prechádzali malé skupinky ľudí, ktorých odvážali priamo do obce Ubľa. A tu na tej noci dva razy povietrne trvohy boli. Poslednú noc sme zažili dvakrát letecký poplach. Vždy sme sa museli ukryť. Ešte nevieme, čo budeme robiť. Moja dcéra je tehotná a bude rodiť. Aj preto sme sa rozhodli odísť. Syn zostal doma. Vy znáte, my v šoci, akšo časno. Sme veľmi prekvapení a šokovaní. Veľmi sme sa báli, keďže sme museli ísť mimo našej krajiny na cudzie územie. Prijali ste nás však veľmi dobre a sme vám za to veľmi vďační. Nech aj vám Boh pomáha. Nech vás Boh blahoslovi. Takto reagovali ľudia, ktorí sa nachádzali v stanovom mestečku v obci Ubľa, kde sa delia do skupín podľa toho, kam smeruje ich ďalšia cesta. Na Bratislavu, na Košice, to nemáje dejmu spáty. Teraz chceme ísť spoločne do Talianska. Zatiaľ ideme do Prahy, keďže do Talianska sa nedá ísť priamo. Zvažovali sme, že pôjdeme cez Poľsko, tam je ale vraj veľa ľudí. O čo si viac ľudí prechádza hraničným prechodom vo Vyšnom Nemeckom, aj tu je však situácia pokojná. Za posledných 24 hodín do piatkového rána tu vybavili takmer 8 tisíc osôb. Len v piatok ráno to bolo takmer 500. Už dobu máme cestu. Už cestujeme 24 hodín z ukrajinskej Vinice. Teraz máme namierené do Prahy za synom. Do Prahy, tady je môj syn. My z города Одеса. My провели 22 часа. Sme z Odesy a k hraniciam sme cestovali 22 hodín. Noc sme prečkali na ukrajinskej strane, no a potom sme prešli hranicou. Teraz čakáme na autobus. 7 dní ja bola v Kyjeve pod obstrelami. 7 dní som prečkala v Kyjeve, ktorí ostreľovali. Najviac som sa nebala streľby, ale ticha, ktoré je ešte strašidelnejšie. Tu mám syna a ten mi povedal, že musím prísť a zachrániť sa. Syn tu i syn skazal, mama, ty povinna prijechať sude. To je strašne, to je ťažké a ďakujem vám za všechno. To je veľká pomoc. Duže vďačná, že tu duže teplé. Som veľmi vďačná, napríklad aj za teplé jedlo. Veľmi ďakujem ľuďom, ktorí pomáhajú Ukrajine. No najviac by som chcela mier, aby bolo všetko v poriadku. Lebo mír, šťastie, ľubov i blahopolúčie. Ďakujem. Zo slovensko-ukrajinskej hranice, Ondrej Behún, Telke.